Košice sú druhé najväčšie, ale pre mňa osobne prvé najkrajšie mesto na Slovensku. Tu som sa narodil, vyštudoval Technickú univerzitu, ekonomickú fakultu, tu žijem, podnikám, s manželkou vychovávam svoje dve deti. Počas štúdia na vysokej škole som pracoval v košickom Top Rádiu, v televízii Naša a neskôr aj v televízii Global ako denný moderátor a moderátor hlavného spravodajstva. Neskôr som so svojimi spoločníkmi založil billboardovú spoločnosť. V tejto firme pracujem dodnes. Tieto voľby sú prevratné v tom, že ľudia môžu voliť nezávislé osobnosti na kandidátke obyčajných ľudí. V náväznosti na volebný program Hnutia nezávislá osobnosť môže mať aj svoj vlastný program. Ja chcem priniesť viac výhod pre východ. Viete, že toto je jediný kus diaľnice v Košickom kraji? Týždeň čo týždeň jazdím do Bratislavy po nekompletnej diaľnici. Preto sa zasadím o čo najskoršie dobudovanie diaľničného prepojenia medzi hlavným mestom a Košicami. Diaľnica to nie je iba cesta. Rukolapný príklad je rozvoj regiónu, napríklad Žilina. Diaľnica, nové pracovné príležitosti, developing meste. Za minulý rok neplatiči v biznise narástli geometrickým radom. Zasadím sa o zavedenie centrálneho registra neplatičov, kde si podnikatelia budú môcť overiť bonitu svojho obchodného partnera. Ročne podnikatelia vynaložia takmer 2 miliardy eur na svoje informačné povinnosti voči štátu. Podporím 100 ekonomických opatrení na zlepšenie podnikateľského prostredia na Slovensku. Nielen Ústavný súd a Národný inšpektorát práce by mali sídliť na východe. Som za decentralizáciu úradov štátnej správy. Úspora nákladov je v tomto prípade zrejmá. Poslanci Národnej rady nemajú v žiadnom zákone stanovenú povinnosť voči voličom. Nie je to čudné, veď sú ich zástupcami. Budem presadzovať povinnosť poslanca stretnúť sa s občanom, ak sa na neho obráti s legislatívnym návrhom. Priatelia, buďme hrdí na to, že máme volebné právo. Vážme si ho a poďme voliť. Poďme voliť ľudí, ktorí sú odborníci na svojom mieste a v živote už niečo dokázali. Voľme reálny život a nie politiku.